Mesiaček veľký, zlatistý, poskával brezu na listy. Brezička, breza, riek nimi, prečo tak plačeš noci dny? Pozrela breza do neba, otriasla slzy zo seba, pritisla lístky ku perám. Mesiačik, druh môj, umiera. Čo skríkol mesiac na skali, čo skaly trikrát zvolali, či sa ti dobre nedarí, veď si najkrajšia chotári. Zas ten altníček spanilý, detiny srdce zranili, sekerou ťali do dreva, krv sa mi zo žíl vylieva. Mesiačik zašiel, nastal deň, plakali listy, plakal peň, keď svitla teplá nedeľa, ranená breza umrela.